Ľudia, zdravím vás u nového videjka a otvoríme si ďalších Pokémonov. Temporeal Fortress, je to môj najobľúbenejší set asi, lebo mi tam pávali dosť veľké bankere, tak alebo ešte Pokémon Go. Tak ja si vyberám asi najprv tento. To si dáme na bok. Tak. Kódisko, keby ste chceli. Prvá karta dopredu. A tak. Vodná energia. Asi psík. Litten. Neviem. Tento tu. Poznám, ale neviem, jak sa volá. Nechcem sa mu čítať. Skateboard. Aha, tohto mám aj v EX-ku. Tréner, reverse holo prvé, druhé a je to holo. OK, tak toto dáme na bok. A druhý, dúfam, že tam bola čepanie. Pokiaľ nie, tak budem smutný. Kódisko. Tak. Raichu. Tento, neviem, koník, ďalší koník, psíček, ďalší koník, žele asi, druhýkrát, a tohto mám! Tohto mám! Som nevedel, že on padá túto. Dobre, tak lepšie ako minulý opening. Minulý opening mi padlo veľké, nebudem ani hovoriť čo. Keby ste niekto chceli, tak vám vymením. Ale musíme sa zísť tuto vo Vrbovom. Alebo možno aj Piešťanoch. Dobre, tak nashledanou. Bolo to docela úspešné. Len kvôli tomuto a ešte raz vám dám opísať tieto kódiska. Nashledanou.